Zdravím všetkých, môj Náďo a ja vás vítam pri oficiálne 5. sérii zo Sir You're Being Hunted. Very useful. Now you can observe your pursuers while keeping a safe distance. A lepšie povedané z tejto hardcore série, ešte vezmem tento kus. You found one. Return that fragment to the standing stones and leave it there. You'll be one step closer to home. No, tak. Dobre, máme prvý kus a áno, oficiálne vás vítam pri 5. sérii zo Sir You're Being Hunted hardcore edície, kde... Perhaps it's worth mentioning. Teda hráme 5. sériu hardcore edíciu, kde máme maximálnu obťažnosť, čiže všetkých týchto robotov, a ešte k tomu som si pridal takú challenge, že nezomrieť ani raz, že akože jeden život, akože že real život, chápete, že v realite zomriete raz a ste proste mŕtvi. Takže tak presne bude fungovať aj táto séria, čo už teda asi viete, keďže už som túto sériu niekoľkokrát robil a niekoľkokrát neúspešne. A ešte nespočetne veľakrát som ju robil za kamerou a taktiež neúspešne. A tam vidím, tu vidím balón, tam vidím veľkého robota. No sú vtáci, títo tu na vtáčkovia zasratí a oni sa rozletia, uvidíte. A toho sa celkom bojím. Ale evidentne to vyzerá v pohode. No a hlavným cieľom bude proste dohľať a prežiť. It looks like there's something useful in Nie, there. kamo, absolútne ani hovno tam nie je If you useful. find anything edible, don't look at it too closely. Tam nie je useful ani hovno. Ale aspoň tu sú sušenky jej. Dobre, možno vláčik trošičku useful by byť mohol. Čau! Nazdar! Kam ideš? Hejže, ja si tiež myslím. Hej, dobre, a zmizni, nechaj ma. Bo? Dobrý deň. Môj bože, čo je toto? Čo vám peče? Peče vás tu 452. 100% pravda. Dobre. Je tu brutálne veľa dedín z nejakého dôvodu, neviem prečo. A tam je ďalší robot, dokonca 2, 3, neviem, veľa. Tu na nie nič, skvelé, výtečne. No, tu na aspoň baterka, ďalšie sušenky, jej. Budem tlustý, nebudem môcť behať. Obves, to si berem. Počujem, čau. Nie. Že nejdeš sem, kamo. Čau, dobre, nejdeš. Dobre, tak to bolo... Chill. To bolo úplne v pohode, ja som vedel, že po mne nepôjde reálne. Do prdele. Do prdele. Rýchlo utekaj na molo. Molo je jediná vec, čo ma zachráni teraz. Jo, som tu, žijem, pohoda, chill. Do prdele. To bolo close, akože... Ako bola to pohoda, ale... No, dobre, nemám rád takéto situácie. Fuj, to bolo hnusné. There are a number of islands in the archipelago. Each of them is likely to have... Dobrý deň. Do prdele. Nie. Ja už som myslel, že toto je industriálny ostrov, pretože to tak trošičku vyzerá, ale je to... Trikrát hádajte, áno, je to rurál. To si typo správne, tak... Dobre. No, dobre, je tu hneď kostolík, ktorý rýchlo prehľadám, kým je ešte deň, takže by som mohol vidieť dvere do toho kostola, ktoré bývajú takto na kraji. Presne zde. A je tu úplne hovno, ale tento strojčík by sa mohol hodiť. Peš.
Tam je peš. Tam. Vidíte ho? Peš. Robotický. A počujem. Zás toho trtka lietajúceho. Ja to strašne nemám rád. Ale nazdar, čau. Tak dobre. Takže ja sa vraciam odtiaľ. No nie, ja tu nebudem. Reálne nechcem byť na tom rurálnom ostrove. Ako, nie, ja nemám rád rurálne ostrovy. Preto ste si asi všimli, že som si tento základný ostrov, ten centrálny teda urobil custom. A dal som si rurálny na sever, pokiaľ viem. Jo, toto by mal byť juh, takže, no, týmto smerom je juh. Takže som na severe. Takže, hej. Tak, poď späť. Takže áno, urobil som si custom tento ostrov a jak vidíte má custom infraštruktúru. Aby som to nahradil. A tu na nie je nič. Reálne hovno. Taký signál je asi, no, neviem kde, ale na hovno. Dobre, možno, že tu nebudú roboti, keďže som to respawnol v podstate tú hru. Že by? Alebo akože aj budú možno, no. Nehovorím, že ne. Nie. Ne, zas ty. Bože. Dobre, viete čo, tento tu na typek sa bude volať Trevor. A Trevora nemáme radi od dneska. Hej, ale dúfam, že on nejde sem. Trevor. Zabudni. On ide sem, počkať. Nechaj ma. Trevor. Ty si taký čurák, reálne. Skoro som sa posral. OK, Trevor ide evidentne preč. Môžem ísť aspoň do tej veže? Nemôže. Môžem? Jo, nejakým spôsobom tu môžem vojsť. Takže toto je také safe miesto. Tak relatívne. Jo, dobre, pritočil. Tu po mne nikto nemôže ísť. Tu je hradba. Skvelé. To je reálne ale dosť dobré, pretože na hradbu sa len tak nedostanem, keď sa neprebugujem. Že by som sa dostal až na vrch. Jo, ja som Spider-Man. Môj bože, áno. Ja som Spider-Man a som v takej istej úrovni ako henten lietajúci. Môj bože, to je sick. Ale dosť mi tamto kazí výhľad a ja by som... Jo, poď. Vylez, hopity. Poď! Jo! Som hore. Čumte na to, balón! Čo? To je náhodou pestsek. Náhodou byť takto vysoko nad balónom je dosť sick. Až na to, že kde je loď, ja potrebujem nájsť loď. Radšej sa napapám, dám si túto srandičku. Chcelo by to... neviem. Nemáš kamarátov, kámo, ty si nejaký osamelý. Takých najviac nemám rád, lebo vy ste strašne podozriví. Kam ideš, reálne? To by ma zajímalo, kam ide tento frajer. Keby som sa ti tak vyšťal na hlavu, prestal by si fungovať? Čo to je? Do prdele! Čo vám už úplne drbe všetkým? Čo? Vám asi drbe, reálne. Môj bože, čo? Čo to bolo? WTF? Oh my god. Jeden, druhý, tretí, štvrtý. To nie je piatý. Môj bože. A tamten ide proste asi rybariť, alebo ja neviem, na ryby ide. Tak to som nemal urobiť, lebo som si ubral absolútne zbytočne životy. A tamten je... To je poacher, takže ten ma nemusí srať. Do toho domu by som možno išiel. V tom môže byť niečo dobré.
Bohužiaľ iba môže a nemusí, takže... No dobre, dobre, nič som si neubral, vďaka Bohu. Dobre, s robotou nevidím, počujem toho poučra, žiadny... Nie. Dobre, žiaden robot to tu nestraží. Tento domček je dosť super, coolová, sick vec, ale... Bohužiaľ ten strážia, takže... Ten veľmi prehľadať nemôžem, ale môžem prehľadať toto. A sú tu zápalky a sušenky. Takže vlastne nič. Kus. Cool. Ten dom by som strašne chcel prehľadať. Nazdar. Dobre, no dobre, tak ja pôjdem... Počkaj, bude fungovať táto vecička. Jo, funguje to. No vidíte, takto to funguje, že tu je signál a tam je kus. Takže to je vlastne jediný účel tej veci. Čo je celkom super, ale... No, na čo? Mne to vôbec nepomôže, keď nemám žiadnu zbraň. Teraz idem na juh. Čo som povedal? Idem na západ, pane Bože. Uvidíme, či tam niečo bude. Mohlo by tam niečo byť. Ak nie, tak to bude dosť cringe. Reálne hrajem 15 minút a... Viete, čo som našiel? Nič. Reálne nič. 0. 0,0. Tu majú nejakú schôdzku títo. Títo tu na... Nejaký... Dobre. Takže asi ani tu nie som vítaný, evidentne. Nie, že by som niekde bol, ale... Hej, prečo sú všade miliardy domov a ja... Dobre, tak ja idem proste do mora, Sorry. Ja sa proste potrebujem niekam dostať a toto mi vôbec nepomáha, takže... Ja viem, že to má byť ťažké. Ale... Proste... Wow, čo je to? Dobre, nie je tam až taková tých robotov, ako som myslel. A tu nie je iba jeden, takže... To je super. Toto si pozriem. Je tu láhev. Jupi. To vôbec nepotrebujem. Pôjdeš po mne, nepôjdeš po mne. Nie, dobre, ty si frajer, Luka. A nič. Skvelé. Pôjdeš už po mne? Nepôjdeš, dobre. Uteč, tam je, dobre. Prehľadať nič. Tu je moja nádej, tu sa skrýva víťazstvo. A viete, čo tu je? Nič. Zakývaš mi? Yes! Tak to bolo najviac sick, čo si mohol urobiť reálne. Oj bože, on mi zakýval, to je cool. Ale viete, čo je nie je cool? Že absolútne nič mi môj detektor nehľadá. Počkaj, možno je to telefón. Počkať. Dobre. Počkaj, možno, že to musím naťukať číslo. Boom! Bam! Pow! Nie, dobre, evidentne nie. Tam nič nie je. Dobre, skôr by bolo lepšie sa zamerať, kde niečo je. Lebo furt opakujem to, že tam nič nie je, tam nič nie je, tu na nič nie je a tam tiež jasne nič nie je. Skôr by bolo lepšie sa zamerať na to, kde niečo actually je. Tam dačo... Nie, to sú ruiny. Kus. Vážne nič? Domek. Dobrý domek. Robot. Dobre, tak nič. Moja radosť netrvala dlho. Aha. Jasné. Reálne on pije čaj. No povedzte, existuje niečo viac epické ako robot, čo pije čaj? Ale sú strašne spomalení, vidíte to? Oni majú fest spomalené tieto
movement. Nevidíš. Čo? Je to v pohode. Nie, tamto nie je za mnou. Ne, bež! Schudni už to tie sušenky. Počkaj, sušenky som ti ešte nedal vlastne, takže nemôžeš ich schudnúť, ale... Do prdele, tá vec ma prenasleduje. A počujem ďalšieho proti mne, jupi. Výtečné! Be very observant, sir. Startled wildlife. A čo keby si držal hubu to už spot konečne? your pursuer. Dobre, ja viem. Mňa to vôbec nezajíma, ja chcem ísť domov. Pane Bože. Do tých domčekov som išiel asi, že? Hej, tam som asi bol. Prdele. Nič. Reálne hrajem tu 20 minút a nie je tu, že nič. Nula. Nula, absolútna nula. Žiadna akcia, nič sa tu nestalo. O! Kus! Tam niekde kus. Jo, vidím ho. Tam úplne vľavo. Nie, tam? Jo, je to trošičku vidno, ale na videu asi nie, ale... Teraz by to mohlo byť aj na videu vidieť. A počkaj, tento domek je strážený? Jo, tento je... Počkať. Tam tie domčeky sú... Tento je strážený, ale... Ten druhý nevyzerá byť strážený, čo by som mohol potenciálne využiť. A tam ten tretí, pokiaľ viem... Počkaj, tak to sú úplne iné domečky. Dobre. Hej. Na srdci. Kam ideš, kámo? Kam ideš? Dobre. Bu. Prosím, niečo dobré. Aha, bože. Whisky. Trepal som sa sem kvôli whisky. Jednej. To je v hajzli. To čo je? Čo to je? Jablko. Epické. Dom. Druhý domec. To je moja spása, reálne, keď tu nebude nič, táto séria je proste v hajzli. To je proste hlboko v riti. Prosím, buď tu niečo. Buď. Dynamit. Dynamit. To sa bude hodiť. Ale tam je strašne veľa robotov. Strelba! Oni strieľajú, konečne! Len nie týchto. Neprilákaj, iba... Títo po sebe začínajú strieľať, aha. Čo sa deje? Akcia. Že by tento diel nebol v riti? Že by. Ja som dúfal, že tu bude aspoň 17 000 robotov, ale evidentne... To je všetko vážne. Mne sa páči, jak tento tunaj v strede úplne včil. Všetci dookola niečo robia, tento je úplne včil. Tak to je sick. To je proste frajer. A viete čo je úplne k hovnu? Že... Nič. Absolutne 0, reálne 0,000. Bože, 4. sušenky, reálne musím zajesť svoj žiaľ. Alebo sa oželiem. Dám si jablko radšej, budem žiť zdravo zatiaľ, kým môžem. Reálne mám úplný garbage v mojom inventári. Viete, ak strašne na hovno to je? Počkať, ja chcem urobiť jednu vecičku. Chcel som to robiť tam, ale veľmi som to urobiť nemohol. Ale vlastne asi ani ju nechcem. Čo to? UFO! Ja som našiel UFO. To bolo UFO! Ľudia, to bolo UFO. A prečo tento... Trevor je fakt čurák.
A zase strieľa. Kamo, ty ma snad cítiš. Strieľa sa opäť. Raz a títo idú sem asi. Výtečne! Konečne oni nechajú ten kus. Yes. Poď, turbo úplne! Kamo, kopni do vrtpule najviac, ako to ide. Tam zastrieľa výtečné. Kus, mám jeden. Ok, konečne. Len teba neprilákať. Počkaj, mám jeden, mám druhý a tam ten tretí dom je strážený? Počkať. Jo, je stále jedným? Jedným robotom. Počkaj, no to je actually strážené, alebo... Tam je mŕtvý. Verím, že tvoj mŕtvý kamarát má pušku. Veril som... Dobre. Počkaj. A weapon? Do be careful with that. I really think violence is best left to the experts. Umri proste, kámo, nemám na teba nervy. Dobre, máme talisman, by the way, keby ste si nevšimli, čo je dosť dobré. Som spokojný s dnešným dielom. Môžeme ísť domov. A dúfam, že sa domov dostanem živý. Mohol by som, akože to by bolo dosť sick. Nebudem vám klamať. Ale myslím, že to vyzerá na deň. Jo, tu je molo. Yes. Pane Bože, ďakujem. Ďakujem za tento nefunkčný telefón a hlavne za pušku. Som rád, že mám pušku bez toho, než by som niekoho zabíjal. To je dosť sick, actually. Takže... a mám 9 vitality, ja som sa chcel ožerať výskou. A to mi dalo iba 50, ja si myslím, že to mi dá viac. Nevadí. Každopádne toto bude úvodný diel do 5. série, hardcore série zo Sir You Are Being Haunted. Ak sa vám páčila, a chcete, aby som pokračoval ďalej, tak dajte like, dajte odber, čo ste tu noví, ako vždy. A my sa vidíme u ďalšieho nejakého nového videa. Takže dovtedy zatiaľ všetci. Čaute.